Môžete sa vymeniť, hej, vy... Kľudne, mne to jedno, ja budem... Alebo môžem ísť ja doľava, choď matka, ty doprava, ale... No, ja dočo zobrať. Ty predok? Nie. Toto je predok? Hej. Tak ja idem doľava, sem a matka, ty chodí zatiaľ teraz tam a potom sa vymeníme. Sedíš? Kde si? Idem doľava, ty chod doprava. Vľava sa najhoršia. Nie, na pravej má byť. Tomáško, ty nemôžeš tam sedieť. Musíš byť viac von. No pomeň. Zaber, Tomáško, čo drieveš? Thank you.
Odpichnij sobie. No od kraja. A tu my się zase napichli? Suska budowała nas. Co ma pasek? Krživlítko, ako som sa silou zaprela, aby som nespadla, tak mám krč. Tamto ona myška ako vypadla. Ale aký mám krč? Nie. Teraz ideme na tých bezpách. Hej, no. Čakaj, vypnúť, čo to treba. Jau, ako mám krč, rozchodím sa krč. Ja, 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 ja
Skoro rekordy. Vypadlo, na poslednú chvíľu som to udržala. Vypadli, skoro vypadlo. Utrháme rekordy. No. Zosúhranený, zosúhranený. No Latinko, odpoď aj nás. Poď nás Igorom odfotiť. Posadku. Tak tok. A Miška sa suší. Pohodí. Sa niečo stalo, aj plače. Hej. Zlákla sa, nie? Asi. Zlákla sa. No, Laci, z hora ideme. Tu sa mi nechú, s kým ja budem spať. Zlákla si sa však. Nie, mi ešte kolena. Kole, hej. Vyklobila. Netáraj. Čo to? Kolena, no. Ja, boli ťa, čo? Ja, príde niekto, boli ťa? Moje. No ono, keď si tam... To tie skaly. Ale ja mne ostala mi noha, veď to je najhoršie. Aj tebe, ja by to nevedela tým pádom vyhnúť. Ježiš, na nás to nie je sranda, ne? Ale mám životný bojtka. Pracovný úraz. A vodu idem ti zobrať? Nemáš si čím zapiť. Počkaj. Idem kofolu zobrať.